Dnes ti ukážem, ako si lepím tape na vrásku hnevu. To je táto. Mám takú malú. Ten tape vyzerá takto. Ja si ho vždy vyberiem. Odstrihnem si, ja to mám vypočítané, proste si dáš takto tape a cca aký je veľký. Mne to vychádza cca na 5 týchto hriadkov. 1, 2, 3, 4, 5. Vlastne strihala som si ho po dĺžke, ale teraz si ho lepiť budem vlastne ako keby po šírke. Proste si ho upravím, senka sú také kocky, tak cez tie 2 kocky prejdem. 1, 2. 1, 2. Má to asi takýto tvar. Tape, keď dávaš dolu nálepku, ak je dobre odstrihnutý, bude naťahovací. My ho ale naťahovať nebudeme. Musím si takto. Tape sa môže trochu odlepovať, ale keď po ňom pošúcháš, to teplo ako keby ho prilepilo. Takže takto si lepím tape na vrásku hnevu ja. Určite sa neboj to vyskúšať. A keď to vyskúšaš, daj mi vedieť, že aký efekt to malo u teba. Ja si to teraz takto nechám celú noc a idem spať, ráno si to odlepím. Vôbec sa neboj. Ak budeš cítiť nejaký taký čudný pocit, je to úplne v poriadku, presne to máš cítiť.